Začínajú štvrtkové správy. Vitajte. Srbsko si dnes pripomína 27 rokov od začiatku chorvátskej vojensko-politickej akcie Burka, ktorá sa odohrala na území vtedajšej republiky Srbská krajina. Pri útoku bolo vyrabovaných, spálených a zničených asi 40 000 obytných, hospodárskych a pomocných objektov. O život prišlo alebo zmizlo vyše 1700 srbských civilistov a vyše 200 000 Srbov utieklo do Srbska alebo Bosny. Chorvátsko si na tento deň spomína ako na deň víťazstva, kým Srbsko zachováva pamiatku na obete tohto zločinu a 5. august vyhlásilo za deň smútku a deň spomienky na prenasledovaných a zavraždených Srbov v akcii Burka. V Belehrade sa dnes v kostole svätého Marka konala spomienková omša, k pamätníku obetiam boli položené vence a na programe je aj ústredné podujatie na námestí Slobody v Novom Sade za prítomnosti prezidenta Srbska Aleksandra Vučića. V deň, kedy pravoslávna cirkev slávi spomienku na svätú Máriu Magdalínu, blagú Máriu, zatiaľ neznámi páchatelia zneúctili vonkajšie mury chrámu svätého Vasilia Ostrožského v Nových Bánovciach. Po obvode celej stavby, aj po dverách, páchatelia oranžovým sprejom namaľovali čiaru, na fasáde v tej časti, kde je vnútri oltár, nakreslili otáznik a na smetných košoch rovnakým sprejom bolo napísané Lobane. Tento čin vandalov si ako prvá všimla žena, ktorá prišla ráno do kostola, aby pripravila všetko potrebné pre rannú liturgiu, dnes zasvetenú práve obetiam zločineckej akcii Burka. Ako povedal kňaz Alexander Klasnetič, za vinníka tohto vandalizmu sa bude úprimne modliť a reagovať bude len tichou modlitbou. Tiež vyzval bratov a sestry, aby sme si chránili svoje miesto a svoj chrám. O nemilej situácii bola oboznámená aj polícia, ktorá prípad vyšetruje. Agentúra pre bezpečnosť v doprave apeluje na mládež a ich rodičov, aby si dali pozor na väčšie riziko dopravných nehôd v letnom období. V prvej polovici roka o život prišlo 54 mladých ľudí, čo je o 15% viac než za rovnaké obdobie vlani. Najčastejšie ide o dopravné nehody, ktoré spôsobili vodiči najmä počas nočných hodín cez víkend. Najčastejším dôvodom havárií je neprispôsobená rýchlosť, jazda pod vplyvom alkoholu a neskúsenosť vodičov. O tom svedčí aj údaj, že každý piaty mladý vodič, ktorý zahynul pri dopravnej nehode, nebol držiteľom vodičského preukazu. Nová obmedzená cena chleba, známeho ako Sáva, bude od 10. augusta dosahovať maximálnu cenu 53,5 dinárov namiesto doterajších 49 dinárov. K zdraženiu o 4,5 dinára musí prísť v dôsledku zvýšenia výrobných nákladov tejto potraviny. Zároveň sa očakáva pokles ceny všetkých ostatných druhov chleba, pretože obchodná marža nebude môcť presahovať 40% v pomere k cene výrobcu, čo je teraz v priemere 85%. Občania Staropazovskej obce sú momentálne zásobovaní vodou zo 65 studní, ktoré pracujú v plnej kapacite najmä v júli a auguste, keď teploty vyskočia aj na 35 stupňov a vtedy sa voda z vodovodu využíva vo veľkom a často aj nevhodne. S cieľom, aby sa udržala stabilita zásobovania vodou, v pláne je výstavba ďalších 5 studní. Ako pre RTV Stará Pazova povedala Mara Gvozdenac z verejnokomunálneho podniku Vodovoda kanalizácia, výberové konanie na vykonávateľa práce je už vypísané, investorom bude obec Stará Pazova a najprv sa postavia 3 nové studne, v ďalšom období 2, v miestach Nová Pazova, Staré Bánovce a Nové Bánovce, pretože práve tu je zásobovanie vodou v letných mesiacoch najrizikovejšie a občania sa občas sťažujú na znížený tlak vody vo vodovodoch. V Staropazovskej obci je celkovo okolo 26 000 vodovodných prípojok a kvalitu vody pravidelne kontroluje Ústav verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Pestúnska starostlivosť v náhradnej rodine je považovaná za jeden z najhumánnejších prejavov. V Starej Pazove sa tento pojem používa už viac ako 30 rokov, no zdá sa, že ani po takom dlhom čase nie sú spoluobčania dostatočne informovaní o samotnom koncepte. Aj kvôli tomu stredisko sociálnej práce v Starej Pazove pokračuje s realizáciou projektu s názvom Učíme sa pre život. Ide o projekt, ktorý podporil pokrajinský sekretariát pre sociálne otázky za účelom podpory poskytovateľov rodinného ubytovania pre deti a mládež, ktorí sú v náhradných rodinách.
ako pre RTV Stará Pazova povedala psychologička a psychoterapeutka zo Strediska sociálnej práce Danica Radakovičová-Serdar. V rámci projektu sa realizuje 8 stretnutí pre poskytovateľov služby náhradných rodín a 8 stretnutí pre deti, ktoré sa ocitli v náhradnej rodine, a témami sú napríklad problémy v učení, organizácia času, získavanie sociálnych zručností, asertívna komunikácia, spracovanie bolestivých emócií a podobne. Ďalšia časť projektu je nasmerovaná na profesionálnu orientáciu žiakov záverečných ročníkov základných a stredných škôl. Na konci projektu prebehne aj výskum medzi obyvateľmi Starej Pazovy, aby sa zistil stav informovanosti občanov. Na území obce Stará Pazova existuje momentálne 42 náhradných rodín. V polovici šachového olympijského turnaja v Čenaji v Indii mužská reprezentácia Srbska obsadila krásne 12. miesto v konkurencii 188 skupín. Šachistky po včerajšej výraznej prehre s Poľkami spadli v tabuľke z 20. až na 35. miesto. Hlavný šachista našej reprezentácie je veľmajster Aleksandar Indič zo Starej Pazovy. Odohral zatiaľ 5 partií, získal 3 body, ktoré majú o to väčší význam, keďže v troch partiách hral s čiernymi figurkami. Ďalšími členmi reprezentácie sú Velimír Ivič, Robert Markuš, Ivan Ivaniševič a Miloš Perunovič. Dnes je na šachovej olympiáde voľný deň a od zajtra sa bude hrať ďalej. Na programe je ešte 5 kôl a naši šachisti sa stretnú s Nemcami, ktorí majú o 70 bodov lepší rating. Piatok podobne ako dnes, sucho, jasno, slnečno po celý deň, slabý vietor zo severovýchodu a teplomer bude ukazovať od 17 do 36 stupňov. Dnes Krasoslav a Dominik, zajtra Jadviga a Hedviga. To sú meninoví oslávenci a to je aj záver štvrtkových správ. Príjemný zvyšok dňa.